Nieraz ma oslovia, keď pýtaš modlitbu, tak sa opýtam. A už prijíma, si už prijala Pána Ježiša? Áno, ja ho prijímam každú nedeľu. A hovorím, a ako ho prijímaš? No v tej Eucharistii. A hovorím, no sestrička moja, ale ty Pána Ježiša zješ. A ty ho nemáš mať v žalúdku, ale v srdci. Proste jesť, koľko chceš oplátkov, ja proti tomu nemám nič, môžeš si aj proste aj sa prejesť toho, ale ono ti to nepomôže. Ty musíš jednoducho Pána Ježiša prijať do srdiečka. A keď prijmeš ho do srdiečka, potom už to je iný vzťah. Iný vzťah. Ešte raz, žiaden náboženský úkon predpísaný akoukoľvek cirkvou, to je jedno ako, nenahradí osobný vzťah s Pánom Ježišom Kristom. To je moja odpoveď. Keď sa modlíte s ľuďmi, vedete ich k Pánovi a k pokániu, tak vyznávajú svoje hriechy konkrétne, alebo tak všeobecne, že zhrešil som? Vieš, už Čongor z časti na túto otázku odpovedal vo svojom svedectve, ale ja by som tiež povedal, že to veľmi záleží od tej duši, že ako to ona prežíva. A človek nemôže byť zachránený, kým neprežije svoje stratenie. Keď prežije svoje stratenie, tak doopravdy chce byť zachránený a presne vie, čo spôsobilo to jeho stratenie. A čo podmienilo ten stav jeho stratenosti. A preto, nie preto vyznáva svoje hriechy, že veľa toho chce povedať, ale preto, aby sa oslobodil od toho, čo podmienilo jeho stratenie. Rozumiete? A vtedy, keď sa oslobodí od tej ťarchy, tak vtedy vlastne dochádza k tomu rozuzleniu toho svojho problému stratenosti. Dochádza vlastne k spaseniu. Takže niektorí vyznávajú konkrétne, niektorí vyznávajú globálne, a ja nikdy netrvám na tom, že ako to musí byť, pretože jednoducho neviem, ako je ten človek nastavený. Ja mu môžem naznačiť, že bolo by dobre, keby tie hlbiny, v ktorých bol, proste vyznal, ale proste to nie je moja práca, to je práca Ducha Svätého. Ja môžem upozorniť a jednoducho toľko môžem slúžiť tomu človeku, nakoľko sa ten človek otvorí. Vždy je to zdravšie, keď môže ten človek vyznať čo najviac tých hlbín, aby sa toho zbavil. A ja viem, že a mám skúsenosť, že tí, ktorí nevyznali, ešte aj nemoc sa prehlbila v živote tých ľudí. Proste jednoducho, proste vyznaním hriechu, hriech stratí moc nad tým človekom a stratí duchovnú stráž nad ním. Ešte raz, hriech stratí stráž nad ním. Jednoducho, ten človek môže začať po pokání, môže nastúpiť proces uzdravenia fyzického, duchovného aj duševného. Vždycky to záleží, ako je ten človek dotknutý, ako hlboko prežíva to svoje stratenie a to svoje nájdenie.